Vitajte, v tomto videu si predstavíme súťažnú kategóriu Junior Learn v súťažnej konferencii Junior Internet. Súťažná kategória Junior Learn je určená všetkým tým, ktorí tvoria vzdelávací obsah. Môže to byť webová stránka s nejakým učivom, môže to byť aplikácia, ako sa môžem preskúšať so slovíčkami z anglického jazyka, alebo to môže byť webový portál, ktorý pomôže učiteľovi rozposlať úlohy v rámci nejakého predmetu. V tomto videu si ukážeme pár takých aplikácií alebo webov, ktoré môžete prihlásiť alebo sa nimi môžete inšpirovať. Toto je aplikácia s názvom Llama programovanie. Vidíme, že sa v nej učíme nejaké základy programovania, ovládame nejakú postavičku, ktorú posúvame po hracej ploche jednoduchými príkazmi. Máme ďalší projekt, EduPortál. Vidíme tu nejaké informácie a možnosť prihlásiť sa. Prihlásime sa prihlasovacími údajmi. Predtým sme sa zaregistrovali. A vidíme, že máme k dispozícii nejaké kurzy, nejaký materiál, nejaké testy, prípadne ešte správy. Môžeme si pozrieť, čo je v sekcii materiály. Vidíme, že tu máme nejaké kapitoly z predmetu kybernetická bezpečnosť. Takže aj takýto projekt môže pomáhať vo vašej škole. Takže aj to sa dá využiť. Ďalším vzdelávacím projektom môže byť aj takýto portál Odpoludne s matematikou a slovenčinou. Je tu zasa nejaké doučovanie buď z matematiky alebo slovenčiny, respektíve príprava na prijímacie konanie na strednú školu. Ďalším projektom môže byť aj takýto popularizačný alebo naučný projekt o napríklad pravidlách bezpečnej cesty do školy. Vidíme tu, že súťažiaci vytvoril takéto animované video, ktoré si môžeme pozrieť. Takže aj takéto projekty môžete prihlásiť. Potom ďalej tu máme takúto naučnú hru Heimat, takže táto hra má 3 úrovne. Vidíme, že prvý level, kam zajko doskáče, keď pôjde postupne po týchto kameňoch. Vidíme tu úlohu, teda 3 zelené šipky doprava, teda 3 krok dopredu, potom 2 späť, 1 dopredu a podobne, takže aj takéto úlohy sa dajú postupne plniť. Ďalší projekt na predstavenie, ktorý tu máme, je umelá inteligencia. Autorky nám približujú nejaké témy z umelej inteligencie, čiže máme tu vzdelávací obsah, ktorý zároveň musí byť teda označený zdrojmi na stránke. Takže takéto približenie buď učiva alebo niečoho, čo vás baví. Tu máme program Good Teacher. Program v podstate je určený pre vzdelávanie. Učitelia v nej môžu robiť rôzne prezentácie, pracovať s rôznymi tvarmi. Je to naozaj veľmi prepracovaný program, takže je takisto k dispozícii zadarmo od víťaza Junior Internetu. Toto boli príklady projektov, buď webov alebo aplikácií, ktoré môžete prihlásiť do súťažnej kategórie Junior Learn. Je dôležité, aby to bola aplikácia alebo web, ktorý nejakým spôsobom vzdeláva alebo pomáha učiteľom, prípadne žiakom. Tieto projekty môžete prihlásiť na stránke juniorinternet.sk.